Zdravím vás všetkých divákov a fanúšikov rally. Prišli sme do Košíc na ďalšie podujatie rally slovenských majstrovstiev. Rýchlostky sú strašne rýchle, tá regata Bogota nie je môj štýl rýchlostky. Herlany sa mi páčia, Izra ujde. Budeme sa snažiť dosiahnuť čím najlepší čas a zabojujeme, aby sme nejaké body získali do ďalšieho preteku. No, takže hodnotím dnešný deň veľmi slabo, je samý problémy, od prvej rýchlostky sa nám to vlečie. Niečo od štartu, začalo blbnúť na štartu, som sa nevedel odštartovať na prvej rýchlostke, potom sme boli vonku, na druhej sme mali defekt, pol rýchlostky sme išli na defekte, teraz na okruhu som vylomil koleso. Neviem, čo k tomu dodať, asi dnešný deň nestal za nič, no ale zajtra skúsime na novo, dúfam, že to bude lepšie. Rally Košice pre nás dopadlo fakt katastrofálne. Trápili sme sa od prvej rýchlostky. Na prvej sme niečo mali z auto, nechcel odštartovať dobre. Na druhej sme mali defekt. Po rýchlostky sme išli na defekte. Vyvrchovalo to na okruh, kde som vylomil koleso. Dneska sme sa trápili ďalej. Ale je to za nami. Budeme sa sústrediť na ďalší pretek. Škody na aute sú síce veľké. Tieto rýchlostky boli katastrofálne. Na tej regete Bogote sme zničili všetky disky, čo sme na auto obuli. Ďakujem mechanikom, partnerom, že nás podporili, vydržali s nami až do cieľa, takže uvidíme sa na ďalšej rally. Ďakujem.